Dobrý večer, vážení susedia. Tak myslel som, že tretí diel budem mať trošku inú tému. Ale na úradnej tabuli rozsvietil sa oznám, že obec začala riešiť obrovský projekt, ktorý je to opačné, zážitkovo-športový areál v Pečenádoch. Čiže bude sa skrátke rozširovať teda to relax centrum, ktoré je o to celý ten pozemok, áno, lebo teda pozemok treba, tak ideme tam robiť nejakú výstavbu. No a ten návrh, práve si to listuje, má to presne 102 strán. Je to zaujímavé čítanie. Tam to je klobúk dole. Ja som bol na prezentácii, ale mnohé veci mi fakt odtiaľ to teda utiekli, lebo bolo to také strohé. Pamätáte sa na tú prezentáciu pani poslankyna Baďurová? Vtedy som tam poprosil zo Slovenského rozhlasu a televízie, že či by nespravili s vami nejaký rozhovor, aby ste vyzdvihli konkrétne túto prácu. A vy ste nevedeli ani ceknúť. Vy ste o tomto nevedeli ani, alebo nechceli. Asi. Embargo. Nepoviem. No dobre, ale presne na tento istý zážitkovo-športový areál sa pýtame aj my. Ja som sa veľakrát na to pýtala sa Ľudská Bokorová na to, pýtal sa pán poslanec Dubovský, pýtal sa pán poslanec Blahuta. Jednu a tú istú vec. Prosím vás, čo to bude stáť? Podľa zastávanej plochy 86 000 štvorcových metrov to bude projekt za niekoľko miliónov. Za niekoľko miliónov eur. Čiže budem čítať len tak, z jednej tabulky: green, jamkovisko, odpalisko, cvičné odpalisko, putting green, pitching green, fairway. To je ako, to ste sa tu ináč vyšantili na tomto projekte. Ale zaujímavé, že ste doteraz boli ticho, no. Dobre, no ale ja si skôr myslím, že či by ste ľudí nepotešili, keby ste možno zverejnili takýto projekt, ja neviem, inžinierské siete alebo voľakú novú časť Pečenát, kde fakt tí ľudia si môžu, hlavne aj tí domorodci, postaviť tie domy, alebo ja neviem, postaviť tam nejaké malé, ja neviem, bytovky, alebo teda dá sa nejako. A potom môžeme riešiť nejaké relaxačné teda centrum, lebo ľudia si myslím v dnešnej dobe nepotrebujú chodiť si močiť nohy do studenej vody, lebo dokonca všetci vieme, že už teda ani ten prameň, ani tá liečivá voda tam teda pravdepodobné nebude. A keď teda hovorím o tom, v tom projekte máte chybu, tak si prosím vás opravte, ja vám ju prečítam. Aby to nebolo jak s tým územným plánom, víte, tí preklepy a tak potom sú podpisy. V rámci celkového dispozičného riešenia spolu s existujúcimi objektami vznikne komplexná zóna zameraná na aktívny oddych, športoviska, regeneráciu síl, sauny, odpočívárne, bazény a liečebné procedúry, v zátvorke vzácna liečivá minerálna voda. Bazény, respektíve ich časť, bude napájaná prírodnou vodou z novo navrhovaného geotermálneho vrtu, ktorá svojim unikátnym zložením patrí medzi najcennejšie minerálne vody svojho druhu vo svete. Vymažte si to, to je staré. Čiže keď nebude minerálna teplá voda, tak bude studená a obyčajná, ale hovorím, fakt toto ľudia nepotrebujú za takto veľké prachy, oni potrebujú stavať. Obec má obrovské plochy, má 50 hektárov, alebo teda nemá, kto to dal preč, kto to požiť. Neviem, to ja som nezažil, nepoznám, ale jednoducho namiesto tohoto by ste mali teda zvážiť nejakú výstavbu
neopierajte sa prosím vás o ten územný plán. To radšej ani prosím vás nikomu, ani nehovorte, že ste skúšali robiť nejaký územný plán 4 roky a hen tak dopadol. To radšej prosím vás ani ne. A opravte si túto chybu a zvážte to. Zvážte to. Dobre? Tak, pekný večer a všetko dobré.